Takže my jsme na místě základní místní školy v Rungungu. Primary School, tak ji nazývají. A je to škola, která je kousek, dá se říct, 10 minut od naší farmy, cashew farmy, o kterou teďka se staráme, pečujeme a budujeme ji. A my vlastně v rámci dobrých vztahů tady s místními lidmi a v rámci naší nadace My Trees Foundation bychom těm dětem to tady, dá se říci, vybudovali hezčí místo, protože tato škola, když se podíváte, tak je v takovém stavu trošku schátralém a ty dětičky vlastně nemají ty hezké podmínky, takže bychom rádi vybudovali těm dětem hezčí místo ke vzdělávání. No a já bych vám ráda představila Juliuse Sarase, našeho generálního ředitele, který už má plány, jak vlastně tuto školu vybudovat, takže vám řekne více, jaké tady plány jsou. Takže zdravím všetkých. Vidíme tu úplne školu, ktorá je obvyklá v Afrike, Rungungu Primary School, kde vlastne táto časť je vlastne zborovňa, čiže tu sú ako učitelia. Za tým vidíme proste vyučovacie trakty, ktorý už tento je nefunkčný, zadný trakt a v podstate do takého kvázi účka je to celé. Je tu v podstate 7 tried, čiže maximálne 7 tried tu môže byť. No a keďže My Trees Foundation sme sa zaviazali, že týmto tu zrekonštruujeme, tak vlastne budeme im robiť nové podlahy, budeme to odizolovávať tak, aby nevlhli nám steny, aby tam nemali deti plesne, čiže budú mať nové podlahy vlastne v triedách, steny zostanú, len sa proste zrekonštruujú, spravia sa nové betónové vence, na ktorých sa posadí nový krov a vlastne nová strecha, pričom na túto časť chceme robiť ako prvú, kde vlastne bude aj fotovoltický zdroj s energetikou, s baterkami poprepájané s ostatnými vlastne budovami tak, aby deti mohli využívať aj modernejšiu výučbovú techniku zatiaľ. No a tuto vidíme taký príklad, to bude ako taká druhá etapa, už to nebude skôr môj job, ale Venuškin job. Vlastne tu vidíme lavicu školskú, ktorú teraz používajú a teraz si predstavte, že tam sedí 4 až 5 detí. Takže to je tá druhá etapa, kedy budeme musieť v podstate spraviť niečo preto, aby aj mali dôstojné podmienky v tých triedách tie deti. No a pojďme se podívat klidně detailně, aby jsme viděli opravdu ty školy, jaký jsou. Tak tým, že tie podmienky poveternostné sú také, aké sú, tak vidíte, že nemajú okná, nepotrebujú kúrenie, klimatizáciu, na teplo sú zvyknutí, čiže není tu ani tak veľmi teplo. Takže v podstate sa to bude v ich štýle celé zrekonštruuje. My jsme v třídě, kde je opravdu několik dětí na jednou. Máme další budovu, která je jako třída, tak tam takhle je zamčená, tak tam takhle nevidíme. No tak tuto za mnou vidíte vlastne tie učiteľské domčeky, ktoré je pomerne veľmi nedôstojné pre učiteľov. Vlastne živobytie, oni tu v podstate celý týždeň, pokiaľ sa vyučuje, sú a vidíte, že veľa ich je aj neobývaných. Maximálne tento prvý domček je s tým satelitom obývaný a tí učitelia naozaj potrebujú lepšie podmienky na to, aby tie deti vedeli motivovať, pretože keď tie učitelia nežijú v dôstojných podmienkach, tak potom aj tie deti vlastne kvázi nemajú akým spôsobom motivovať, aby sa učili. A teďka děti mají volné, dneska je neděle, takže bohužel tady děti nemáme. Ale jinak jich je tady hodně, vlastně z celého kraje se tady scházejí. Dílový školik dětí tady zhruba tak? Tak v tej každej triede je okolo 30-40 detí, ten počet rastie. Keďže tu majú 6 tried, tak je tu okolo 200, cca 200 detí v tej škole. No a vidíte vzadu to kolesa, ten disk, tak to používajú ako zvonček. Proste, keď začína im vyučovanie a končí vyučovanie. Čiže aj toto by sme im mali trošku potom zlepšiť v tej druhej fáze. Každopádně my budeme moc rádi, když s námi vlastně pomůžete toto místo zvelebit.
protože se moc přejeme, aby děti měly ty podmínky lepší. Myslím si, že se zaslouží děti to tady mít krásné a budeme rádi za vaši pomoc. Tešíme sa a verte, že tie vaše prostriedky, ktoré poskytnete na to, tak budú použité veľmi účelovo, veľmi efektívne, pretože budeme to robiť tak, ako by sa to malo robiť. To znamená, že v spolupráci s domácimi miestnymi obyvateľmi, čiže my im dáme nejaký support, dáme im materiál, budeme s nimi spolupracovať na tom, ale chceme, aby boli sami tvorcovia, aby boli súčasťou toho, že si to zrekonštruujú, aby si to viac vážili. No a v konečnom dôsledku v podstate tie dôstojné podmienky pre deti sú veľmi dôležité na to, aby vlastne cítili, že môže byť aj lepšia budúcnosť ako len proste vyštudovať prvý, druhý stupeň školy a potom už v podstate sa starať o rodinu a tak ďalej. Takže myslím si, že máme čo robiť a budeme veľmi vďační za to, keď prispejete a pomôžete nám zveladiť toto prostredie, aj školu a takisto aj ubytovanie pre učiteľov, ktoré tiež je veľmi nedôstojné. Tak jo, tak děkujeme. Tak komunito Maitris, tohle je velká výzva pro vás, protože celý ten areál, tady ty ubytovací kapacity pro učitele, ty školské budovy, které jsou tady za náma, tak tohle všechno závisí hodně na nás, na tom, jak my budeme šikovní a jak moc dobře budeme pomáhat a komunikovat vlastně tohle téma. Já si myslím, že bychom neměli být lhostejní a že tohle téma by mělo být pro nás důležitý, protože tak, jak nám pomáhá celá komunita tady v Rungungu, tak my jako komunita můžeme pomáhat těm místním lidem a kde jinde začít než u dětí. Pojďte se na to podívat. Tak takhle ten areál vypadá, do těch budov teče, jsou podmáčený, ty podmínky jsou nedůstojné a co chceme, aby ty děcka žili v důstojných podmínkách, aby měli chuť se učit, chuť se rozvíjet a tady můžeme přiložit k ruku dílu. Tak jo.